OK, ďalšia vec, hráte so mnou. Je to o ženách, je to o živote, je to o súdržnosti. So mnou hádať, so mnou mávať, so mnou kľudne to nezvládať so mnou, ale dobre vieš, že kedykoľvek budeš hľadať pomoc, môžeš rátať so mnou. Vždy sa môžeš báľať so mnou, hádať so mnou, mávať so mnou, kľudne to nezvládať so mnou, ale dobre vieš, že kedykoľvek budeš hľadať pomoc, môžeš rátať so mnou, vždycky rátať so mnou. Zvláštne je, že tie najťažšie krízy hádžeme na chrbát hlavne blízkym, no ani nie. Ďalšia vec, z hlavy do hlavy, tak sa to volá, z hlavy do hlavy? No neviem prečo, ale neviem. Tiež je to, podľa mňa, môže byť úplný brutál. Strašne to kopenie od začiatku, máme tam Separa na fite, ktorý tam znie naozaj skvelé. Je to storytelling, trošku taký crazy. Ja to pouštím, jo? Skáčem z hlavy do hlavy, do hlavy. Skáčem z hlavy do hlavy. Poď, zoberem ťa za ruku, respektíve za ucho. Preletíme nad mestom, pristaneme za klubom. Prevtelíme sa do biletára a ako týpek triafa preventívne chlapca na ucho. Z neho mierime do hostesky, má zadok. A táto, áno, táto vec tam pôvodne aj nemala ísť. Zároveň keď prišla Očurina, tak kopala strašne, že... Tak strašne kopala, že sme si povedali, že to je nezmysel, aby sme ju tam nedávali. OK, toto je moja vec. Takže je tam aj súpa, je to fakt moja vec. Toto som vedel, prvýkrát sme skúsili, prišli sme do štúdia, skúsili sme niečo nahrať a vedeli sme, že to asi bude fungovať, posúďte sami. Nemôžem dýchať, cítim sa pod vodou, prestávam vnímať, neviem čo je to. Na featuringu je Pilsi, trochu nezvyčajné veci pre ňoho. Myslím, že dal super, zdravíme. Ďalšia kríza, začína mať toho dosť. Strácam pôdu pod nohami, tancujem na žiletkách, prelietávam nocami jak vampír. Biela koža v kontraste s krvavými očami a tmavými kruhmi pod očami. Čierna tma vo mne ridik, zriekam sa obhajoby, vinný vo všetkých bodoch obžaloby, cynik, sám svoj najväčší kritik, zase raz nádherne. To je jedna z vecí, ktorá vznikla možno ešte keď sa robila Sloboda alebo tak. Alebo teda tá sloha už bola tedy nahratá a Láďo dal strašne veľkú slovu, čo ma chytá za srdce, akože cením. Chlapci zo zadnej hlavy, Jožiš na byte. nikdy sme nechceli. Neviem čo viac dodať, čekuj. Teraz horíme na byte, robíme akčný rap, točíme vlastný film, tvoríme vlastný svet. Viac ak z knižiek, v škole som na salónku, učebnice mi vždy prišli toxické, sama ortuť. Nikto mi neukázal cestu, po ktorej sám hľadal som ju, nachádzal a strácal znovu. Keď padám dolu, nebojím sa nárazov, skill oldsschoolových MC z mentalita pankačov. Keď som zapadol, vyhrabal som sa z trosiek naspäť na štart uprostred flákačov, baníkov, basistov a alkáčov a z každého z nich je trochu o mne, zdravím chalanov. Životné príbehy sú tu vyrité na baroch a činy sa tu stále cenia viacej jak pár slov. Díky, že si to dnes za mňa zaťahol. Čínska pošta, je to také, z takého zážitku. Boli sme na striptease raz a bola tam jedna pani a mala podľa mňa cez 50 rokov a vážne sa tak, keď sme dávali peniaze, nám prišla taká stará a bola nám trošku smutno z nej, tak sa strašne tvárila jak mama, proste pohľadila po vlasoch a bolo také naozaj čudné, že sme sa zmiešané pocity a z toho celého ma to napadlo a skvelá skladba, brutálny beat od Jozefa. A
je studená, tvrdá, ostrá ako stripterkin pohľad. Ona odtyčením do mňa podá, pitve mi vnútro, predvádza debilom je vino rúcho. Kde zmizlo baby to kúzlo, není ho, vek ti ho zobrala, je mi to ľúto. Zoberiem poslané many a dám ich za tanga, kým ty na mňa hladíš jak mama. Tak, presne. OK. Ďalšia vec je žiadna sympatia a je to v podstate najsilnejší message z toho pre mňa je ten, že opozitum vojny bol vždy sex. Kúsok si máme. Izbe som sám, keď píšem svoj soundtrack. Vypnem a vylejem to, beat je môj pápež. Rap moja cirkev, klub je môj kostol. V hudbe môj postoj, písanie môj doktor. Moja voľnosť, som jednou nohou stále v problémoch. OK, nie som robot, ale človek, no. Kto mi povie, kde sa berie moje zlo? Opýtam sa drog, prečo nie, veď Boh je vo všetkom. Že vraj treba... A tak ďalej. A to je v podstate skoro koniec, my sme radi, že ste to celé s nami sledovali. Posledná vec sa nazýva Offline, to nebudeme dať, na to bude klip. A predposledná vec je so Sandrejovcami a volá sa Kalebala, Kalejaka, čo znamená čierne vlasy, čierne oči. Kalejaka, Kalebala. Alebo Kalejaka, Kalebala, čo znamená čierne oči, čierne vlasy. Jožiš, pustíš to? A mne zvoní Kalebala, každopádne, keď chceš počuť reálnu muziku, moja reč offline, čoskoro vonku, čekujte to. Zanejme vás. Idem na full speed celý deň, party a bullshit celý deň. Položím ruky na pevný drek, noc je tak mladá, ty asi tiež. Rozvaha zúri, trieli preč, zábrany dávno na mizine. Krivky jak bohyňa, riešny smiech, roztápam sa ako jarný sneh. Robí si so mnou, čo len chce, jedna z tých, ktorým nepovieš nie. Tak horúce, že mení pod nebie, nechám sa spútať a odniesť preč. Veľmi rád sa nechám zajať, vzdávam sa a zbrane skladám. Našiel som to, čo som hľadal, mladá vášnivá spáliva na prach. Kalebala, Kalejaka, malo svetlo nepirava.